Poďme na to ďalšie skúsenie smeja challenge. Let's go. Nechcel by som byť na ich mieste. Kamo, to je reálny život v roku 1900. Chápete, proste ma, chápete ma. Ne, to sa nestalo. A dal všetky. To akože fakt. Čajka napodobila zvuk psa. Kto by to mu uveril, ja nie? Kamo, to je rok 1980 proste. Tam takto ti random hodí kruh, lebo sa bojí, že sa proste potopí, že proste, že nevieš asi plávať a proste dávať tam záchranný kruh, ale proste tam je normálna voda a ostatní si to asi neuvedomili. Dúfam, že to nekúpili, lebo keď to kúpili, tak zbytočne utratili peniaze. Ale fakt by som nechcel byť na ich mieste. To je presne Šrek, ten perníček, akého poznáte. To je presne Šrek, keď sa nikto nepozerá, keď sa netočí, že proste, že dajú kameru, že už keď dotočia ten film, tak proste zavrú tú kameru a proste hotovo. A ten perníček ešte si nedal ani dole ten kostým a proste uteká proste už domov okamžite a pes mu hryzie Kamo, nie, toto sa nestalo podľa mňa, to sa nestalo. Kamo, ale to bolo fakt dobre. To čo je? To what is this? To jaké koleso majú? Neviem, čo majú za koleso, ale poviem vám, bolo to fakt kvalitné koleso. Kamo, odkedy toto zvieratá robia? Povedzte, odkedy toto robia? Normálne ja nechápem. Jaký motorkár? Ale šťastie, že stihol autobus. Áno, presne tak, dajte like, odber a zvonček. To čo je? To čo má za volant? Počkaj, ale také... Nie, ja neverím, také... Podľa mňa také neexistujú papuči, čo ťa proste hrížu, nie, tak neexistuje, to je blbosť.
takže on to takto potrolil. To takto potrolil. If you think I'm playing with you, I'm not. When they finish cutting your hair, you bring your ass straight home. Zaujímalo by ma, koľko kilometrov za hodinu ako vie prejsť pes. Lebo ako v tomto videu som videl také plemeno, čo dosť... Jak išiel pomaly ten pes, ja to nechápem. Počkaj, čo? Mamka upratuje a tam si mi zavadza. Počkaj. Nehovor, že sa do tohto tu vliezol pes. Nehovor mi to. Prvá možnosť, ako sa sánkovať, alebo ako ísť po snehu, je sánkovať sa, potom ísť na lyže a potom je táto tretia možnosť, proste normálne keď pôjdete, proste si ľahnite na zem a proste choďte. A dobre ide, dobro. Kamo good. Ale aspoň prežil. To čo je? To ako nemohli dať ten gól, mi povedzte. Ako sa to stalo? Ja to nechápem. Je to fakt dobre. Lebo ma to zaujíma. Psia bitka. Psia bitka. A kamo, jak idu? Jak idu? Kamo, ale im tam prekážajú, to nie je veľmi účinné. Kamo, to nie je veľmi good. To nie je good. Kamo, poprvé, už rovno tam vidíš, takto tu vidíš, že už je to chodník. Takže je to chodník normálne, ja nie som blbý. Pozerajte, človek vypustí zvieratá na slobodu. Oni sa vrátia znova do väzenia. Nie, táto hudba nie. Aj keď ju používam, ale... mačka, driape. A neviem, čo robí, ale driape. Áno, driape. No. A čo? Povedzte mi pointu tohto tu mímu. Ako, podľa mňa si kúpili auto za 90 eur. Toto je auto za 90 eur, podľa mňa. Ale je furt funkčné, vidíte? Takže vám stačí aj auto za 90. Dobre. Ale ako dobre ide. Áno, presne tak. Dajte like, odber a zvonček. A to čo je? To je prach? Ja neviem, to čo je. Odkedy nosia psi VR-ko? Odkedy nosia virtuálnu realitu? Ja to nechápem.
To ako bolo všetko. Však? Áno, bolo to všetko. Dík, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.